Ahojte, ahojte. Takže dnes máme veľkú vybaľovačku, lebo mi prišli produkty až z 3 e-shopov, ktoré som vám teda chcela ukázať, aby ste vedeli, čo e-shopy s Globálom, spolupráca s Globálom obnášajú. Objednávky nie sú povinné, ale my ich milujeme, pretože si objednávame do domácnosti, alebo prípadne s nejakými kamoškami, so susedkami a postupne vlastne ukazujem ďalším ľuďom túto možnosť, túto príležitosť, pretože ako inak, ak nie na úplne jednoduchých veciach, ktoré zjeme, si zbierať bodíky a tým pádom zbierať aj provízie, ktoré síce môžu byť fajn ako pri vyrobení, prípadne ako nejaký cashback, ktorý často poznáme aj povedzme z Teska, z Kauflandu alebo kartičku jednoty, kto máte a pipkáte, tak sa vám tam zbierajú nejaké dividendy. Tak takýmto podobným spôsobom to teda funguje aj tu. Ale je tu aj možnosť spolupráce, ktorú keď využijete, tak si samozrejme už to nie sú len nejaké desiatky eur, ale už to vie potom krásne prerásť aj na hlavný príjem. Spolupráca je absolútne jednoduchá a hlavne ešte jednoduchšie je to, čo si ukážeme, pretože objednávočky idú všetky cez jednu virtuálnu kanceláriu, kde vlastne vidíte vaše meno, vaše body, vašu pozíciu a vašu províziu. Úžasné na Globáli je to, že nikdy neprichádzate o žiadne body, čiže tie sa vám stále kumulujú a na pozíciách môžete len rásť, to znamená nikdy neklesáte z pozície, nikdy nezačínate od začiatku, začínate vždy tam, kde ste skončili, aj keď by ste sa dlhší čas do spolupráce nezapojili a nikdy vám provízie neprepadnú firme, čiže peniažky si môžete šetriť aj dlhšie a napríklad potom ich za ne si kúpiť čokoľvek, ja neviem, kosačku do záhrady, alebo gauč, alebo dovolenku. Máme rôzne príbehy, dokonca si zrobili aj zuby a dokonca si opravili aj dom z Global provízií úplne bez hypotéky a bez úveru, takže je to nádhera. Prvý e-shop, ktorý si ukážeme, je tento, ktorý mi prišiel teda dnes. To je cukrovinky, v ktorom naozaj nachádzame tie veci, ktoré si veľmi často objednávame domov do domácnosti, ale samozrejme je to aj jeden z najobľúbenejších partnerských e-shopov, čo sa týka na spoluprácu, pretože sú tam výhodné ceny, veľké balenia a veľmi často mávate z toho potom pekné predaje, kto sa rozhodnete zapojiť týmto spôsobom. Čiže tu nám prišiel papierik o tom, čo nám prišlo a tu si to už poďme takto krásne ukázať, takže my milujeme doma oriešky, tieto mix, tieto mám pre susedku, takže tieto mix orechov a potom sú tu mandle, tieto sú s údenou príchuťou, chutia ako slaninové, akože bomba. Táto príchuť je fantastická, potom je tam aj horčica, aj kľudne, kto máte záujem, tak vám katalóg pošlem ako link do správy, pretože je tam naozaj čo pozerať. Ďalej sú tam tieto novinky, krupavé ovocie. Toto sú konkrétne jahody, 80 gramov. Bývajú tam aj maliny, mango, broskyne, čučoriedky. Tuto máme broskyne, tie sú 40 gramov, čiže máte menšie alebo väčšie balenie na výber. Potom tu máme takéto ku kávičke, polomáčané sušienky, kto ich pozná, takže veľmi obľúbené. U nás ešte sú veľmi obľúbené u detí aj tieto malé mily do božky, sú tam aj horálky, liny, arašidové mily, citrónové mily, je tam toho strašne veľa na výber. Potom tam máme takéto proteínové tyčinky, tieto prišli čokoládové, sú to také tie malé tyčinky, keď chcete niečo prehríznúť. Ďalej takéto malé proteínové suk tyčinky, tieto sú fantastické. A ďalej nám tam prišlo, keď sú cukrovinky, tak si susedka objednala na prvé príjmanie, aby mala pre detičky na ďobkanie takéto cukričky rôzne, ich je tam naozaj zase milión druhov. Takže cca okolo 6 eur vychádza, teraz nie som presne cenou, 6-10 myslím, že vychádza takéto kilové balenie, takže naozaj oproti tomu, čo poznáme z obchodu, sa to fakt oplatí. Ďalší balík mi prišiel. Naše vitamínky globálové a na konci si ukážeme aj drogériu, jo? Aby ste sa mali na čo tešiť. Takže, čo nájdeme v takom globálovskom hlavnom e-shope, v ktorom ako členovia Globálu máte 23% zľavu a najlepšie body, čiže vďaka týmto produktom môžete najrýchlejšie rast na vyššie pozície a tým pádom mať aj čoraz krajší príjem. Zase nám prišlo to, čo nám prišlo v balíčku. Máme tu dneska 13 kusov.
Vždycky je to pekne zabalené, čiže poprekladané, to sa mi páči, nech to tu nemáme obuchané. Čiže prišla takáto Vitavlactina Fiber Morning hruška, je to taký hruškový džúsik s vitamínmi, s vlákninou, minerálnymi látkami, stopovými prvkami a ginkom biloba. Ideálne na ráno, vhodný aj pre deti, aj pre dospelých, veľmi príjemná chuť, veľmi obľúbené. Myslím, že ju tu mám aj, áno, dvakrát, takže tá nám prišla dvakrát. Ďalej Bioactive je jedna zo záležitostí, ktorá je za mňa absolútne must have v našej domácnosti. Ja som si s týmto produktom vyriešila extrémne veľa záležitostí, hlavne čo sa týka imunity, pretože som alergik a s tými imunitnými ochoreniami som dlho bojovala. Čo sa týka, povedzme, napríklad potom exému, herpesov, klasických chrípiek, nátiek, takže už 3 roky nepoznáme, čo sú antibiotika. Naozaj pravidelne aj s detičkami užívame tento Bioactive. Ideálny ráno na lačno, buď do mlieka alebo do vody. Ja si ho dávam do kaše. A sú to probiotika, sú to tie dobré baktérie. Ja vám ich prečítam. Lactobacillus acidophilus. A aby som to zase nepomýlila. Ale on tu má ešte jednu unikátnu zložku, ktorú má vymyslel výrobca týchto našich produktov. Je to proste jeho rokmi, on robí asi cez 30 rokov, robí v týchto laboratóriách, rieši tieto vitamíny aj rôzne do lekární. A vlastne na základe tých jeho skúseností sa rozhodol, že bude vyrábať aj svoje vlastné produkty a dal sa do spolupráce s Globalom. Takže my sme za to veľmi, veľmi vďační, pretože on tam krásne namiešal všetky vitamínky tak, aby keď tie produkty dáte do toho telička, čo sa týka aj napríklad tohto, tak aby to teličko ich vedelo, čo vstrebať čo v najlepšej miere. Pretože je niekedy zbytočné dať si jeden čistý vitamín, lebo každý vitamín, ktorý dáme do nášho tela, tak on potrebuje mať nejakého kamoša, s ktorým sa on naviaže a pomôže, potom vlastne sa zvyšuje vstrebateľnosť. A on vymyslel takú vec a volá sa, že Servisin. A Servisin práve je na to, že on zrovnáva všetky ako keby hladiny, to znamená, pokiaľ že ste, alergia je niečo, že na niečo reagujeme, naša imunita reaguje prehnane. To znamená, on zrovnáva tú hladinu, tým pádom znižuje prejavy tej alergie. Keď sme chorí, tak zase tú imunitu máme pod. To znamená, tam už zase potrebujeme dorovnať do určitej hladiny. Keď máte aj od lekára výsledky lekárskeho vyšetrenia, zoberú vám krvičku, tak vždycky je to tak, aby to bolo v norme. Čiže aby to nebolo ani pod, ani nad. Telo, aby fungovalo naozaj zdravé, tak potrebuje byť fyziologicky v normále. A práve tento Servisin má tú unikátnu vlastnosť, že on pomáha tomu telu dostávať sa do toho normálneho stavu, do toho, čiže zdravého stavu. Ani nie príliš, ani nie málo. Preto je ten Bioactive tak unikátny a preto ja ho naozaj odporúčam mať ho v každej jednej domácnosti. Nájsť si k nemu cestu, užívať si ho či do jogurtu, či kdekoľvek si ho dajte, proste len si ho dávajte, fakt to pite. Máme ho vo viacerých príchutiach, máme ho aj bez príchute, je vo v práškovej forme alebo je vo forme v takých malých cukríčkoch. Za mňa prášková forma myslím si, že je o niečo účinnejšia. Ďalej tu máme tento džúsik. Tento džúsik je taká vitamínová záležitosť, veľmi príjemná chuť. To znamená, pokiaľ ste, ja neviem, cukrovkár alebo ste nejaký športovec, nechcete príjmať cukor, tak on obsahuje len fruktózov a obsahuje až 11 vitamínov a aminokyselín a peptidov s laktogénou mikroflórou. To znamená, je veľmi, má blahodárne účinky pre naše telo, môžu ho aj detičky a môžu ho aj dospelí, u nás je veľmi obľúbený, čiže môj ocino si okrem tohto jedného teraz ešte objednal ďalšie 2, pretože je momentálne v zľave. No, tuto, aha, pozrite, tu máme aj ten Bioactive, o ktorom som vám rozprávala a takto vyzerá v tabletovej forme. On má takú príjemnú, možno ľahko pomarančovú chuť, takže naozaj, komu by nevyhovoval prášok, tak tie tabletky sú fajn. Ďalej tu máme Slim 3000 banánový. Toto nie je klasický proteínový drink pre športovcov, takže aby sme si to nemýlili. Toto je drink pre bežnú populáciu, ktorá chce schudnúť a znížiť kalorický príjem, zároveň doplniť živiny do tela. Takisto obsahuje
Vlákninu, obsahuje kolagén, obsahuje chrom, čiže to sú všetko látky, ktoré vlastne nám tvoria v žalúdku pocit sítosti a práve preto potom nevypapávame ostatné veci. Čiže výborná voľba na 10, prípadne na miesto večere, druhej večere, pretože samozrejme vždy naše chudnutie musí byť postavené na kvalitnej strave. Takže pokiaľ ste u strávou máte trošku problém a neviete, čo do kvalitnej stravy patrí, tak určite ma sledujte na Facebooku alebo sledujte fitbezfitka.sk, pretože tam sa tomu rozoberám naozaj do hĺbky. A toto je taký výborný, fantastický pomocník pri chudnutí, baby si ho veľmi chvália, pretože má výbornú chuť. Banánový bioaktív a banánový slim cocktail sú robené z liofilizovaných banánov. To znamená, to je chuť, ako keby ste mali čerstvý banán. Ja tú príchuť milujem a ja si tým naozaj dochucujem kaše, alebo si s tým to používam na pečenie napríklad, alebo fakt, keď už mám ten kalorický príjem napríklad splnený, ale ešte má, Češi majú na to výborný význam, honí ma mlsná, mám ešte na niečo chuť, tak práve toto je fantastická voľba. Či už to zvolíte nejakú vegánsku formu mliečka, výborné sú napríklad rýžové mlieka, alebo mandľové mlieka, alebo klasické mliečko, skôr potom odporúčam možno nízkotučné, keď chceme tých kalórií mať menej, alebo prípadne aj do vody, tak samozrejme výborná voľba. A ešte tu máme Fiber Morning, teda pomaranč, čiže mali sme tu takto hrušku a mali sme tu takto Fiber Morning. Čiže na všetky tieto produkty, keď sa zaregistrujete do Globálu, tak získate 23% zľavu okamžite a plus ešte každým nákupom získavate body, ktoré sa tiež menia na peniažky. Takže ja si myslím, že sa to naozaj veľmi oplatí. Čo chcem ale podotknúť, keď budete pozerať cenu týchto produktov, tak toto je na 90 dní. Toto balenie vám vydrží 3 mesiace. Tak 33 eur dáte, alebo neviem, plus minus koľko to stojí a máte to na 3 mesiace. Probiotika bežne o lekárni, ešte bez všetkých vitamínov, stoja 18, 27 eur, ste mi niektorí vraveli, takže ako fakt sú to výborné ceny práve tým, že sú to väčšie balenia, hej. Tuto sa pozrieme, neviem, že nám píšu 60 porcií, hej, čiže opäť sú to 60 porcií. Takže či si zoberiete kolagén, či si zoberiete akýkoľvek vitamín z Globálu, tak vždy si prerátajte tú cenu, že na ten mesiac vás to vyjde 8 až 10 eur, pokiaľ ste členom, tak aj 8 eur niektoré. Tuto nám prišiel poklad spaľovač, to sú zase vitamínky, ktoré majú prírodné zloženie, teda nie sú to vitamínky, je to spaľovač, ale má fantastické zloženie, pretože obsahuje napríklad guaranu, ženšen, yerba mate, aminokyselinky, proste má tam L-karnitín, zelený čaj, strašne toho veľa, zázvor a tak ďalej. A má tu aj kyselinku konjugovanú linolovú, to som chcela o tejto povedať, pretože ona má práve takú funkciu, že pomáha nášmu telu premieňať tuky na energiu. To znamená, výborný pomocník, pokiaľ idete ešte na nejakú prechádzku, idete do práce, idete športovať, idete na bicykel, idete na korčule, tak si ho dajte, on ešte vlastne zvýši účinok toho potenia, ešte zvýši účinok tej vašej práce. Ale pokiaľ aj nešportujete, tak máme fantastické výsledky, že on práve pomáha ľuďom aj pri tom bežnom pohybe. Pokiaľ nemáte možnosť toho športu a chcete schudnúť nejaké tie kilečka, tak s týmto máme tak úžasné recenzie a vlastne práve tým, že tam nie sú žiadne nejaké chemické, to skôr na tej prírodnej báze, tak naozaj to ako odporúčam. Neodporúča sa to ale ľuďom, ktorí majú zvýšený krvný tlak, práve preto, že ono to robí tu, ako keby ste športovali. Čiže ono vám to zvyšuje ten tlak, môže vám to mierne zvýšiť teplotu, môžete sa naozaj začať potiť, pretože to telo pracuje. Hej? Takže fantastické. Ďalej, už prechádzame do kozmetiky, pretože my máme aj v Globáli, máme naše niektoré záležitosti do domácnosti. Jednou z nich je aj spolupráca s výrobou olejov do prania s jednou veľmi známou značkou a oni vyrábajú práve aj pre Global, čiže máme už 3 takéto vône týchto parfumov, olejových parfumov do prania, čiže to je pol litra, ale vychádza to na 100 praní by to malo byť, hej? Takže niekomu aj menej. Je to veľmi silný extrakt, takže odporúča sa to buď zmiešať trošku s vodou, keď nalievate do pračky, alebo s avivážou to primiešať. No a čo tu máme, čo som chcela ešte veľmi ukázať, čo mi nechýba v žiadnej objednávke, sú parfémy, pretože
Global tiež spolupracuje s tou značkou, ktorá nám vyrába aj niektoré pracie prostriedky, budeme mať aj tablety do myčky, ono sa to stále niekam rozvíja, takže oni vyrábajú pre nás primárne parfémy naozaj pre nás vyrábajú proste v tisícoch kusoch, pretože tie parfémy sú veľmi obľúbené, naozaj sa veľa predávajú a je to práve preto, že je to 50 ml, je to vždy inšpirované nejakou svetovou značkou a hlavne majú 20% voľných esencií, čiže nie sú to toaletné vody, sú to parfémy. Odporúčam vyskúšať, ak máte nejaký, ktorý poznáte, ktorý máte radi, kľudne pošlem letáčik do správy, buď mi môžete napísať na e-mail ivanaborontvajová@gmail.com alebo kľudne na Messenger, alebo kľudne na e-mail o Fit bez fitka. No a poďme sa pozrieť teda posledný veľký balík, pretože tu nám prišla zase z nášho partnerského e-shopu. Teraz sme si ukázali hlavný e-shop a teraz ideme na ďalší partnerský e-shop, pretože Global má tých partnerských e-shopov viac. Jedným z partnerských e-shopov samozrejme je aj Fit bez fitka, kde nájdete všetky stravovacie plány, cvičebné plány, zdravé potraviny, čo sa týka od vysokokvalitných olivových olejov, ktoré dovážam priamo z Talianska. Ďalej tam máme kopu náhrad, napríklad rýžové cestovinky, špaldové cestovinky, špaldové kašičky, samé také dobrotinky, lachotinky, ktoré sú väčšinou bezlepkové. A teda sú hlavne taká tá zdravšia varianta, čiže bez cukru, bez lepku a tak ďalej. Takže, a hlavne pokiaľ vás tá bežná kuchyňa nudí, tak si viete krásne takto osviežiť zase tými produktami z Fit bez fitka. A pokiaľ máte problémy, že neviete, čo máte papať, neviete si poradiť s tým zdravým stravovaním, tak presne to je pre vás ideálna voľba. Takisto za nákupy získavate do Globalu bodíky. Tuto máme drogériu, za ktorú tiež ako za nákup partnerského e-shopu získavame body. Toto je naša objednávka domov, ja si tam objednám raz za 3 mesiace, si urobím takúto väčšiu objednávku a mám potom pokoj. Takže takto vyzerajú tablety do myčky z našej drogérie. Takto máme 2 balenia, zase všetko krásne zabalené v bublinkovej folii. Tu som dostala dáreček, takúto sviečočku, no proste nádhera. Ďalej, tu máme toaletný papier. Povedzte mi, kde kupujete toaletný papier a ešte tam dostanete províziu, no proste jedine v Globali. Takže prišiel nám aj toaletný papier, ďalej nám tu prišlo maska na vlasy, čiže absolútne bežná drogeria, servitky napríklad, vložky napríklad, proste, ktoré si môžete kupovať za províziu, deodoranty, ktoré si môžete kupovať za províziu, proste zubné pasty a takéto záležitosti. Ďalej tu máme soľ do kúpeľa, našu milovanú. Tie tu máme v počte 3, pretože tie sme si zvykli aj s detičkami, že si ich dávame. No a pozrite sa, ako ja to tu mám luxusne zabalené. Čiže si to tu poďme nejako šetrne odstrániť, aby sme sa pozreli. Ináč tu nájdete aj úplne klasické čistiace prostriedky, čiže proste fakt to, čo bežne kupujete v obchode, si viete kúpiť v tomto partnerskom e-shope. No a teraz ja tu budem s tým bojovať, lebo fakt to akože zabalili tak, aby sa to aby to prišlo teda v bezpečí domov. Čo sme teda videli, že to prišlo v bezpečí domov. A teraz trošku ideme zabojovať s tým, aby sme to tak. Tých partnerských e-shopov je v Globali viac, ale vy sa vôbec nemusíte bať toho, že musíte objednávať zo všetkých partnerských e-shopov. Vy si proste vyberiete, ktoré partnerské e-shopy sa vám páčia. Hej? A z tých e-shopov, keď budete mať chuť, alebo budete mať objednávku, tak si objednáte. Nemáte žiadne povinné objednávky, ani žiadne spĺňanie nejakých noriem. Je to výborne vymyslené aj práve pre samospotrebiteľov, sa to oplatí. A jednoduchá práca, keď to chceme rozvíjať ďalej ako formou spolupráce a zarábať si na to peniažky, tak naozaj môžete vidieť, že sa to krásne dá. Proste používam to doma, ukážem to susede, kamarátke, rodine, mám objednávku. Také jednoduché to môže byť. No, tu máme sprchovací gel, tu máme šampónik na vlasy značky Sajos, značka Gliskur, to sú úplne bežné značky, ktoré poznáme.
z obchodov, na ktoré sme zvyknutí, tak to máme, ja som to rovno po 2 kúpila, pretože zase budem ďalšiu objednávočku robiť potom neskôr. A tu máme ešte kondicionéry na vlásky, pretože doma s mojou malou slečnou sa naozaj minie tých šamponíkov. No a poďme teda na balíček číslo 2. Číslo 2 balíček. Ešte si ho krásne rozbalíme. Tak, paráda, eňo, ňuňo. No, ja už vidím, čo mi to tu prišlo. Ja to tu už vidím. No a prišlo mi to, ľudia, a vy váš. Proste zase niečo úplne, absolútne normálne, čo by som kúpila tak, či tak. A nemusela som potom nikde behať, pretože úplne pohodlne mi to kuriér priniesol ku mne domov. Všetko luxusne zabalené, pozrite sa. Ani jedna chybička krásy na tom produkte. Takto to luxusne proste vám zabalia a vy si to už len pohodlne doma vybalíte. Príde vám to rovno k dverám, akože za mňa rozhodne super. Vy, ktorí nemáte čas, možnosť, ste na dôchodku a nemáte možnosť sa dostať stále do tej drogérie, tak práve si ju objednáte, pokiaľ čokoľvek nebudete vedieť, lebo teraz určite počujem vaše myšlienky. No jasné, tebe sa to hovorí, lebo ty to vieš, ale ja to vedieť nebudem. Nevadí, že to neviete, od toho tu máte nás, pretože my pracujeme v globáli tímovo, nepracujeme samostatne, čiže my si všetci navzájom pomáhame. A práve viete prečo? Pretože sme všetci niekedy začínali a všetci sme boli tam, že sme nevedeli nič. A všetci sme sa to postupne naučili. Kto chcel, samozrejme. Kto nechcel, tak sa nenaučil, ale kto chcel, tak sa samozrejme učil. Vždy mal niekoho pri sebe, komu to rád a ochotne vysvetlil. Čiže máme na to rôzne videonávody, sme si urobili také pomocky, fotopostupy sme si urobili, čo sa týka aj napríklad na propagáciu, rôzne príspevočky, čo si môžete len pohodlne prezdieľať na vaše sociálne siete, alebo pokiaľ chcete katalóg, tak táto drogeria už má katalóg. Už sa pracuje na katalógu z e-shopu Fit bez fitka. Cukrovinky majú katalóg. Tuto mi prišlo, tu mi prišlo čo? Pena do kúpeľa. A tuto mi ešte prosím pekne prišli teda tie čistiace prostriedky na kúpeľňu a na sklo. Čiže tak, to je na dnes odo mňa všetko. Vybalení sme, unboxingy myslím, že sme mali poriadne. Ja to tu idem teda všetko poupratovať a pochystať objednávačky, čo mal kto objednané a čo máme my teda domov ku nám. A samozrejme, aby som vám teda povedala, jediné, čo stačí pre registráciu do Globalu je odobratie štartovacieho balíčka, ktoré máte vzorky produktov, máte tam prihlášku a máte tam katalógy. Jediné, čo to, stojí to momentálne 8,80, plus poštovné je 2 eurá, nejaké myslím, že takže za 10 eur, 11 eur máte vybavený štartovací balíček a doživotné členstvo v Globali. Rovno vám prídu katalógy, rovno vám príde na ochutnanie aj produkty. Nemusíte kupovať celé balenia a neviete, čo vám vlastne chutí a nechutí. Takto si to pohodlne v tých vzorečkách odskúšate a to je skutočne jediná podmienka pre tých, ktorí majú záujem. Tých 10 eur sa vám veľmi rýchlo vráti späť. Na 1-2 produktov z hlavného e-shopu ich máte naspäť. Plus ďalšie provízie, ktoré už budú vám prichádzať na účet, už bude zase len to plus, ktoré ste si vlastne zarobili alebo ušetrili. Ak sa vraví, aj ušetrené peniažky sú zarobené peniažky a ani evričko nenájdeme na ceste a keď nájdeme na Globáli takú províziu, napríklad 100, tak si myslím, že to nás poteší veľmi. A keď sa rozhodnete naozaj pridať do tejto práce a ukážem vám teda všetky varianty, ktoré môžete si vybrať, ktorá tá varianta bude sedieť vám, pretože každý sme trošku iný a každý začíname svojím spôsobom. Takže nie každý hneď vyletí na sociálne siete a bude točiť videá, to úplne rešpektujem. Sama som začínala veľmi opatrne,
Takže a predsa som sa pomaličky dostala a prebudovala na ten príjem aj bez videí na Facebooku, aj keď musím vám povedať, že keď som začala točiť videá, tak to ešte stúplo. Takže netreba sa toho úplne tak bať, každý má na to a hlavne treba chcieť. Treba chcieť si také trošku nájsť tomu tú radosť, nájsť si v tom ten zmysel, že v podstate ukazujeme len príležitosť, kde si človek na bežných nákupoch, úplne obyčajný človek, netreba ani žiadnu vysokú školu, ani žiadne super certifikáty, vzdelávanie, ani nič, dokáže zarábať z domu pohodlne. Či na dôchodku, či popri materskej, či popri práci, či proste len tak ste možno žena v domácnosti a chcete niečo robiť, tak ja si myslím, že toto je úplne ideálna záležitosť, pretože nikto tu nad vami nesedí, nikto vám nedýcha na krk a keď sa rozhodnete pracovať 15 minút, tak dáte tomu 15 minút. Keď 2 hodiny, tak 2 hodiny. Keď týždeň budete chorá ležať v posteli alebo 3 mesiace, tak opäť nikto nad vami nebude držať prst a môžete sa do práce kedykoľvek vrátiť. Všetko vám ostáva tak, ako si tam necháte. To znamená, nikdy neprídete o body, nikdy neprídete o nadobudnutú pozíciu, ani províziu, všetko vás tam pekne počká a práve v tom je ten globál taký jedinečný a úžasný. A ešte jeden obrovský bonus sú tí ľudia, ktorí sú v ňom. Takže vždy odporúčam ľuďom aj chodiť na živé stretnutia, na školenia, pretože tam naozaj načerpáme tú energiu, tam sa naozaj stretneme, pokecáme a je to úplne hneď potom aj tá práca o niečom inom. Takže ja vám prajem dnes krásny deň, aké by čokoľvek, píšte mi. Čaute.